Za mňa je trošička ten toastík rozmočený. On nám ide vážne servírovať špagety. Pomyslela som si, že je to trocha príliš jednoduché na túto súťaž. Na vrchu je skryté vo forme špeciálnej pravej talianskej slaninky, pancetti. Mačeta sa volá tá slanina. Čudujem sa, že Ferry nepozná pancetu. Je to kuchár, pane Bože. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.